Ahojte, keď ste uvítali na toto video a na tento kanál, no tak tento kanál nebude hrací, ale venovaný na šport. Volá sa judo. Moje meno je Martin Babiak. Mám A toto je moja figurína Max. Zrovnate s Maxom, je to figurína a má asi rok. No, teraz Max bude robiť gangstra a ide ma prepadnúť. A tento šport bude venovaný jude. Techniky na biely opasok judo. Prvá technika bude osotugari. Jak prídeme, chytíme si ju sem, tak, dáme nohu dopredu, dáme nohu tak a tak. A keď už sme na zemi, no tak vám ukážem páčenie a škrtenie zároveň na Maxovi, a to je, že dáte mu ruku pod hlavu a ramenom budete tlačiť do krku. Zatiaľ čo ho tak budeme páčiť. Takže toto, čo som vám teraz ukázal jak sa to volá, hore, keď som stál, tak to bolo osotugari. Po japonsky preklad to znamená medvedí úchop. Ešte raz to ukážem. A toto bolo kisatagame. Škrtenie, páčenie zároveň. Ukážem ešte raz. Tak a tak. Tak mu páčite, dáte ruku pod, s ramenom mu tlačíte. Takže ešte jedna je technika na biely opasok. A to je ugoshi. To vám ukážem. Tak. Máte figurínu. Idem tak. Chytíte si ho za pás. Nastavíte na jeho rýť a hodíte ho. A teraz ideme do kisatagame. Chápete? Dobre, toto bolo krátke video. Ukázal som vám techniky na bránenie. Judo je na ochranu a nie na bitie. Ukázal som vám dve techniky a 3 techniky. Ešte vám niečo poviem. Jakú karate, alebo judoke, alebo hociaký prdeli je biely opasok, je ten prvý. Takže ja som vám ukázal na prvý level judo techniky na opasku. Dobre, vidíme sa na ďalšom videu. Zatiaľ čus. Nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám nič neušlo. Tak zatiaľ, pa.